Takže ja vás zdravím s novým videom. Som práve začal, som odišiel z pezinku, že idem natankovať a tuto tankuje do tohto auta. A neviem koľko bude tankovať, už tu má 3400 litrov natankované, neviem akú to má túto. Takže čakáme a to je smola, keď chceš natankovať aj ráno. Ráno je, teraz je 6 hodín, som išiel 5 hodín volať, čo bolo z oného, z pezinku. A bohužiaľ, no, už tu čakám ale pol hodinu. No neviem, čo sa dá robiť. Ideme, natankujeme a válime cez Čechy, ideme do Nemecka. Ideme vyložiť to, čo som minule nakladal v Rožňavej Detve a Zlatých Moravcach. Takže vypisovalo mi, že žárovka je vypálená vzadu, som vymenil a nefunguje, nejde. Takže tu bude iná vada nejaká. No nevadí, ideme, odskladám to a pokračujeme. No tak toto nevymyslíš, toto už je vlastne ďalšia žárovka sa mi vypálila a nestíham tuto meniť žárovky. Takže tu som ju vymenil, nesvietila. Takže idem na nakladku, na výkladku to mám ešte nejaké 2 hodinky, uvidíme, no. Takže idem to zavrieť a dorobím si prestávku a pokračujem v jazde.
teraz v Čechách. Pri Aši som prešiel hranicu a teraz som pri Františkových Lázniach a na výkladku to mám ešte necelých 10 km. Chebe by som mal vykladať, teda pri Chebe, tam nejakej tej industriálnej zóne. A včera ma naložili tam v tom Brémene, nedaleko tam, kde som vykladal. No a večer som ešte vyšiel na diaľnicu, ale už som sa nechytal s parkovaním, tak som musel zísť dole a v Autohofe som zaparkoval. No a dnes už mám vyjazdené 5 hodín 42 minút a za chvíľu, za nejakých 10 minút som teda na výkladke. Uvidíme, či ma vyložia, alebo kedy ma vyložia, lepšie povedané. No a zatiaľ nemám nič ešte, takže zatiaľ to treba vyložiť, to je dôležité a potom sa uvidí, že čo. Stojím v zúžení na diaľnici D5 v Čechách. Som ráno naložil Boru Tachova. Som to včera nestíhal do 15, tak ma dneska ráno naložili. A idem do Budapešti, teda išiel by som. Takže tuto stojím, presúvam sa pomaličky, sem tam stojím, sem tam sa presúvam. Tu som pri Plzni na D5 a ďalšiu kolónu hlásia pred Prahou, tuto na D5. Takže má to nejakých 10 km už teraz. A Praha je pravdepodobne, tá nulka je celá zafúkaná. No a už hlása 40 km prerušovanú kolónu pred Brnom. Takže dneska bude veselo, uvidíme, kam prídem. Ale tak, aj to patrí k tomu. Akurát som nej chádzam z nulky pri Žičanoch pri Prahe a tuto už je tá D1, tam tá vzdialenejšia cesta, čo je. No a končí teraz pauza, som si dorábal, pol hodinu som ešte potreboval urobiť a v 14 kilometrovej kolóne som bol od 11. hodiny a teraz je 15:45, tak som si robil pol hodinu. No tak cez 6 hodín to vychádza. Ne 11, 15, 4 hodiny. Takže 4 hodiny som bol v kolóne. Dobre, ideme ďalej, lebo dneska takto nedojdem ani po Brno.
truck parking Ostrovačice, tuto stojím a je to tu obrovské, idem to zaplatiť, neviem či ne, okolo 400 miest sa mi zdá na týchto vozíkoch, kde ide odprevadiť, kde má stáť. A sa to tu zaplňa pomaličky. Tu je to. Tu sú toalety asi. Hore kde. Tuto asi. A to je servis. A ideme sa tam pozrieť. Obrovské to tu je. Je tu pri diaľnici D1. Truck parking D1 sa to volá pri Ostrovačiciach. Tu je pokladňa, idem si zaplatiť a že dostanem voucher na jedlo. Ja už som tu asi stál, ale 5 rokov dozadu raz alebo dvakrát. A už si to nepamätám, jak to tu bolo, vtedy to bolo iné ešte. Nebolo to takéto veľké ešte. No tuto je asi pokladňa a tam je reštaurácia. Ideme sa nájsť. Keď už je to cene, ideme to zaplatiť. No takže mám zaplatené, tuto mi dali voucher na jedlo a platil som 17,40 sa mi zdá. To je lístok, len to neviem teraz rukou zobrať. Takže ideme sa nájsť tuto a ideme si dať ovačo, uvidíme čo majú na jedenie. Takže takto vyzerá to menu. Maličko si dáme, no ideme spať. Mohol som sa nájsť tuto v reštaurácii, čo za mnou vidíte. A akurátko som si dal stehno pečené so zemiakmi varenými. Dobre to bolo, super. A záchody sú tu, sprchy sú tu v cene, len na lístok, čo mi dali vlastne. A aj to jedlo bolo v cene všetko, takže tuto je za mnou táto reštaurácia, takže idem do kamiónu, idem oddychovať. Zajtra ma čaká ešte do Budapešti cesta. Treba to ísť vyložiť a niečo naložiť a naspäť. Kamióny stále chodia, ale obrovské to tu je. Je super. Spokojnosť. No a som teraz v tejto predajničke a dobre tu majú výber, všetko tu je. Chleby, tuto konzervy, knedle, salami, zelenina, búka. Super, super. Cestoviny, kečupy, našteky, koreniny, všeličo. Super. Ešte aj takéto veci. Pečivo. Čistiace veci. Je večer už síce nemajú možno taký výber, ale veľké to tu, jak svinia.
naplnilo. Furt chodia. Je strašne veľké. Ale zadok stojí. Gali da stvrčiš zadač, gledaj, stavi. Bude plné. Už. Ja som tuto. Ty vole. Dobre, to je plné. Už to tu nechám. Ja tuto som asi. To nebudem už. Tu som. Som tuto je Volkswagen už Devínska, vidieť. Vlastne kúsok pred Lamačom a Dúbravkou. A takýto černý dym tu je a stojíme, neviem čo sa deje. Možno tam niečo horí, ale neviem, no. Možno ani nemusí, ale ide to pomáličky, možno to s tým nesúvisí. Ono čo tam musí horeť, jen takýto černý, hnusný, hustý dym. Je bohe, čo sa tam stalo. No ale hustý. Čo tam horí? Uha. No nič, prídeme bližšie, uvidíme. Takže išli hasiči teraz. No, takže... A to horí dobre. Dobrý dym ide z toho. Ďalší hasiči idú. A ten dým tam je furt, no. Čo to tam je? Neviem. A to teraz muselo začať niekedy horeť, lebo teraz idú hasiči. Hýbeme sa už a hlásili v rádii, že tam horel kamión, že už to uhasili. No a ide to pomaličky, sme sa posunuli trošku a už to zase stojí, takže pauzu som si neurobil, 2 minútky mi chýbali do 3/4 hodiny, takže si niekde budem musieť ešte pol hodinu dorobiť. No a ide to pomaličky, no, ale ja kúkam aj od Záhorskej Bystrici, čo ide. Cesta tá je tiež plná. No a tuto to už možno aj bude, lebo už sa bliká doľava.
natočím to asi na tú druhú kameru, lebo nech to z toho. No toto bude už, hej. No takže hore rumúnsky kamión, náves horel úplne do tla, konštrukcia ostala železná, ale však to som točil na tú druhú kameru, nejak to tam nastriham do filmu a ťahač ten zachránil, to ešte stihol šikovno odpojiť šofér, takže aspoň ten zachránil, bol to Mercedes staršieho typu, takže to zachránil. No a už to teraz dúfam, že pôjde všetko dobre. Čau! Pedro. Ahoj! Rád ťa vidím, dáme oné. Na chvíľu sa staví Kristián, sme volali spolu, som mu zalal kávu a ide ďalej. Tak v Budapešti som teda vyložil, aj som naložil v jednom veľkom logistickom centre. Vykladať budem Senci, ale až pondelok. Takže teraz idem do Pezínka, odstavím auto, odstavím kamión a idem domov oddychovať na víkend. Takže týmto by som chcel asi aj ukončiť toto video. A keď sa vám ľúbilo, dajte like alebo zdieľajte. Každý jeden like poteší, každé jedno zdieľanie poteší. Bo každý jeden like mi dáva nejakú takú spätnú väzbu, že
že tie moje filmy majú aspoň nejakú tú hodnotu a dávajú mi ďalšiu motiváciu teda do ďalších týchto točení, alebo jak by som to povedal. Do Pezínku to mám ešte 14 km, toto za chvíľu bude končiť táto D4. Takže tak toto by som chcel vlastne asi aj ukončiť takto toto video. Tak sa držte, ahojte. Prajem pekný víkend každému.